Vítajte. Sledujete podcast Myšpulancie o psoch. Volám sa Viera Stavierská a do štúdia si volám k rozhovorom kinológov a odborníkov špecialistov na všetko, čo sa týka chovu psov. Dnes to bude rozhovor na tému dentálneho zdravia u psov. Ja vítam v štúdiu pani doktorku Noru Liškovú. Dobrý deň, ďakujem za pozvanie. O ktorej môžem teda povedať, že je skutočne špecialista, pretože pani doktorka, ja na minútu som nezaváhala, kto by mal byť v rozhovore dnes a vaše meno bolo jasné, ale kohokoľvek sa opýtam, skutočne v mojom okolí väčšina povie zubárka, doktorka Lišková. Možno s vami nemajú osobnú skúsenosť, ale už to povedomie o tom, že ste naozaj dobrý špecialista, odborník v chovateľskej teda komunite funguje. Aká bola vaša cesta ku stomatológii? No, taká komplikovaná. A teraz prezradím niečo, čo možno veľa ľudí nevie, ale moji susedia boli manželia bezdetní zubári. A ich snom bolo, že ja som ich také akože dieťa a že budem raz zubárka. Ale vyhrala veterina. Takže nejak sme sa k tomu prepracovali tak, že musela som asi dozrieť na to, že teda veterina a ešte som to spojila so zubarinou. Takže tak nejak. Stomatológia teda v veteríne nebude pravdepodobne nejaký starý odbor. Ja len to posudzujem podľa seba, pretože keď mám viac ako 30 rokov skúsenosti s chovom a keď si pomyslím, že pri mojom prvom psovi by mi niekto povedal, že tu máš šteniatko a tu máš zubnú kefku a pastu a budeš mu pravidelne čistiť zuby, tak asi by som sa na neho pozerala pred 30 rokmi, že halo, čo je to naozaj, pretože toto asi nefungovalo. Aká je vaša skúsenosť s tým celým vývojom? Ja by som urobila to isté pred 30 rokmi, ale dnes sa situácia zmenila, ale súvisí to podľa mňa aj s tým, že aj prístup samotných majiteľov k ich vlastnému chrupu sa mení. Čiže pred 30 rokmi ani my by sme asi na hygienu nechodili a dnes už v podstate je to súčasť starostlivosti aj u zvierat. Vy pracujete, teda aby sme povedali niečo aj o tom, kde vás chovatelia, majitelia psov vedia nájsť. Pracujete na veterinárnej klinike v Bratislave. Je to klinika VetDent a zároveň pracujete na špecializovanej stomatologickej klinike v Innsbrucku. Teda je to také veľké nejaké rozpätie. Ak by ste územné, povedzme. Ak by sme povedali, že ak by sme porovnávali to povedomie chovateľov alebo prístup chovateľov ku starostlivosti o chrup psov, vidíte nejaký rozdiel medzi nami? Nechcem teraz, aby sme sa tu hrali na cuky lúky, že Rakúsko je lepšie a takto, ale ako to je teda? Ako to vidíte? Viete čo, ja to posúdim z viacerých uhlov. Dobre, začnem tak mimo psíkov, že čo vidím veľký rozdiel, že naozaj sa tam starajú veľmi, veľmi aj o chrup u mačiek a zároveň u zajacov a iných malých cicavcov, čo u nás teda skoro vôbec. Takže to je taký prvý veľký rozdiel. Druhý je, že neviem, či je veľký rozdiel v tom, či vedia presne ako sa starať. Mám pocit, že je to dosť podobne. Takže žiadne cukrlky, ale čo vidím veľký rozdiel v prístupe ku strave. Že naozaj u nás ešte stále nechápeme, že zvieratka majú mať tú svoju a my máme mať svoju. Toto je tam veľmi oddelené, ale či by som vedela povedať, že oni sa viacej starajú, čo sa týka, ja neviem, treba s pomocou zubnej kefky, pasty, to, čo učím teraz ľudia, tak to je možno na rovnakej úrovni. Čiže aj my, aj oni majú čo doháňať tak. A vlastne dnes sme tu aj kvôli tomu, aby sme urobili možno nejaký malý krôčik, alebo možno aj väčší krôčik k tomu, aby sme sa aj my v tomto zlepšili. Je to dôležité, ako to vidíte, teda starostlivosť o zuby, o chrup sa. Možno zabrnem do tej humánnej medicíny. Ja viem, že ak má človek nejaké dlhodobé autoimunitné ochorenie, autozápalové ochorenie, chronické ochorenie, je zvykom, že lekár pošle svojho pacienta aj na vyšetrenie k zubárovi, aby sa pozrel, či náhodou nie sú problémy so zubami, pretože kde si to tam súvisí, zápalia a predsa len tá ústna dutina je brána na to, aby rôzne patogény prechádzali do organizmu. Ako je to u zvierat, u psov?
No, ja to vidím rovnako aj u zvierat. Čiže tu by bola veľmi na mieste spolupráca vlastne so všeobecnými lekármi veterinárnymi, aby na to mysleli, ale myslím si, že aj toto sa zlepšuje stále viac a viac a rýchlejšie. Takže jednoznačne s tým súhlasím, pretože ten dopad na celkový zdravotný stav zo strany nejakých chorôb vo ústnej dutine je rovnaký. Ako to má nejakú príčinnú súvislosť, to, čo sa deje v papuli a čo sa deje potom s inými orgánmi, dajme tomu vnútornými, alebo priamo, aký to má dosah na to? Skúsim rýchlo. Je tam nejaká infekcia, keď to skrátim. A keďže to krvenie v oblasti hlavy je silné a veľké, tak vlastne pomocou krvičky sa tá infekcia roznáša do celého tela. A keď už aj nie je samotná infekcia alebo nejaké bakteriemické vlastne rozplavy, tak v podstate aj samotné toxické látky, ktoré vznikajú pri rozklade tých tkaní v okolí nejaké lézie, tak takisto sa rozplavujú do celého tela a tým pádom prvý, kto sa na to nejak ozve, je imunitný systém. Čiže ak mi imunitný systém musí pracovať na viacero strán, tak potom zblbne proste. Čiže vlastne, keď máme problémy s alergiami, môžeme sledovať reumatoidné ochorenia, zápalové ochorenia, tak je na mieste sa pozrieť aj, čo je v tej papulke u toho psa. Ja by som to možno zhrnula do jednej veci, že tých ochorení je strašne veľa, ktoré môžu byť a o tom môžeme hovoriť ďalej, ale v podstate, ak chceme mať dobrý manažment liečby nejakého ochorenia v tele, a to je úplne jedno, či priamo súvisí s imunitným systémom, tak by sme mali mať všetko ostatné na poriadku, čiže aj zuby. Budem teraz hovoriť za majiteľov, chovateľov psov. Je pravda, že máme veľké rezervy, čo sa týka čistenia, starostlivosti o chrup a máme čo tam robiť. Je nejaký rozdiel, keď mám napríklad, čo sa týka plemien, teraz náražam na plemena. Je rozdiel v malých plemenách, veľkých plemenách, alebo vidíte u niektorých plemien, že sa stretávate s tými problémami zubov častejšie? Jednoznačne. Stále, keď robím aj konzultácie, vysvetľujem majiteľom, že pokiaľ majú malé plemená, trebárs čívavy, Yorkshirov, tak tam je jednoznačne najväčší problém hlavne paradentóza. A keď máme väčšie plemená, bojové plemená a podobne, tak veľmi často majú zlomené zuby. Čiže fraktúry alebo prípadne luxácie, čiže vyklbené zuby. A čo sa týka veľkosti psov, dajme tomu malý pes, je tam väčšia predispozícia ako u veľkého psa na práve tie? Je. A práve to je to, čo som aj vravela pred chvíľou, pretože paradentóza to nie je ochorenie dedičné. Dobre, niečo by sme tam mohli nájsť, ale je to hlavne ochorenie vlastne hygienické. To znamená, že ak máme zlú hygienu v ústnej dutine, tak máme začiatok a predispozíciu na paradentózu. A teraz prečo to je viac u tých malých, tak toto súvisí s genetikou, pretože majú skrátené papulky. My im hovoríme, že sú brachycefalici a stále si berte ako základ vlka. Čiže vlk má nejaké pomery anatomické, či už v dĺžke tej ústnej dutiny alebo samotného pisku, alebo zároveň s tým súvisiacu veľkosť zubov. Keď máme malé plemená, tak bohužiaľ sa stalo to, že teličko sa zmenilo a zmenšilo, ale samotné zuby sa až tak nezmenšili. Čiže potom tie medzery, ktoré má medzizubné vlk, tak sú veľké na to, aby aj samo čistenie nejakým spôsobom fungovalo. U tých Yorkshirov čívav to nemá šancu. Zároveň sa nám buď prekrývajú zuby, alebo sa nám vytáčajú a môžu rotovať až o 90 stupňov. Takže aj trebárs mopsy alebo buldogy a podobné francúzske buldočky. To sú všetko predisponované plemená na tú paradentózu. Určite pre nás je nejakým signálom asi prvé je zápach z papulky, predpokladám, ale... Halitóza. Volá sa to halitóza. Halitóza. Ako často ja ako majiteľ psa mám ísť do tej papulky, odťahovať, pozerať, sledovať a čo ja tam môžem vidieť, alebo čo tam nevidím a je tam a je to, teda malo by to byť v riešení veterinára. No,
Za mňa, keby som to mala tlačiť do toho štandardu, ktorý by som si ja predstavovala, je každý deň. Proste aj učím ľudí, že keď majú šteniatko, tak každý deň majú nejaké dotyky s ním previesť, aby potom pri vyšetrení na ambulancii nebol stresovaný. A zároveň pre majiteľa, pokiaľ urobí každý deň zo pár malých úkonov, tak má veľmi rýchly prehľad o tom, že čo sa niekde deje. A teraz to nehovorím len o tej ústnej dutine, ale treba aj uši, oči a podobne. Čiže za mňa, keby každý deň aspoň raz do tej papule pozrel, tak to by bolo super. Nejde o nič, nemusí otvárať papulu, nič, len dvihnúť peru a mať predstavu, že čo sa zmenilo oproti včerajšku. Tie prvé príznaky alebo varovné signály ešte okrem toho teda zápachu, čo to môže byť ešte, že niečo sa tam deje. Predpokladám, že tí chovatelia nejdú každý deň do tej papulky, nepozerajú sa, ale je niečo, nejaké signály, ktoré nám hovoria, že niečo sa deje. To, čo očakávajú ľudia a čakajú od psíkov naše správanie, že budú teda sa sťažovať a nejakým spôsobom nám to oznámia, tak toto nikdy. Ale také možno ďalšie, ale tá halitoza je veľmi dobrý znak. Môžu byť treba situácie, že psík doteraz papal granulky a zrazu vymýšľa. Máčky vymýšľajú vždy, hej, čiže tam je to iné, ale u psíka, ak začne vymýšľať, tak si myslím, že môžeme uvažovať aj o tomto probléme so zubkami. Potom môže byť, že treba z nej prestane papať, ale robí prestávky. A potom napríklad mám prípady, že mi volajú, že pes v noci nevie spať. Hej? A to sú väčšinou také pomerne akutné bolesti a zuby bolia v noci. Kto má skúsenosť vie. Takže toto môže byť jeden zo znakov. A potom samozrejme, keď sa hrajú s hračkami a zrazu odmietajú niektoré hry, tak prečo nemyslieť aj na tie zubky. A ešte jedna vec mi napadla, že keď náhodou teda otvoria tú peru a uvidia, že je nesymetrický vlastne poviem, že rovno kameň, ja by som radšej bola, keby už ten kameň sa ani netvoril a robili by proti tomu nejaké preventívne opatrenie, ale dobre, keby, že vidia, že viac jeho na jednej strane, tak to je znak, že niečo sa na tej strane deje, proste tú stranu nepoužíva ten psík. Ja sa zachytím toho slovička, niečo sa tam deje. Mňa pri rozhovore s vami nie, že zarazili, ale bolo to také tiež nové pre mňa, bolo, že u psov sa nevytvára tak často zubný kas ako u ľudí. Ale to teraz ako rozprávate, že bolia ho zuby, nechce ísť. Jeho tie zuby nebolia asi preto, že tam má zubný kas, ale väčšinou tie problémy sú niekde inde. Čo je tým hlavným problémom? Čo boli toho psíka? Keď je paradentóza, tak to by som netvrdila, že musí hneď bolieť, ale môže bolieť už to neskoré štádium, keď už napríklad nám odumrú zubky a prebieha tam nejaký fakt seriózne veľký zápal, ktorý sa niekedy už môže v neskoršom štádiu prejaviť aj nejakým opuchom a podobne, ale bolieť môžu zlomené zuby. Ako naozaj ľudia veľakrát si nevšimnú, že ten zub je zlomený, hlavne v zadnej časti ústnej dutiny, stoličky alebo ešte tie črenovce predtým. Tie sú schované vlastne pod bočnou časťou, ja to nazvem, že pera, ale je to v podstate líco. A veľakrát to trvá strašne dlho, len si to majiteľ neuvedomí, takže toto môže bolieť určite, ten zlomený zub. A zase záleží od toho, keď je čerstvo zlomený, tak 2-3 dní to možno boli fakt veľmi a potom už to prechádza do takej tlmenej bolesti a po dlhom čase až do chronickej, čiže tie bolesti už nie sú také, že by teraz niečo nevykonával, len proste niečo nevykonáva poriadne. No a v tej súvislosti ďalšia taká pre mňa paradoxná možno informácia, lebo ste spomínali, že sa často lámu zuby pri rôznych hrách alebo pri požieraní možno nejakých kostí tvrdých. Ako je to teda s tou sklovinou zubnou u psa? Ja som zachytila informáciu, ako ste vraveli, že pes má jemnejšiu sklovinu ako človek. No, mne to nejak nedáva logiku, pretože hádžeme im nielen loptičky, ale hádžeme im rôzne dreva, nosia to polena, berú kamene do papule a ja mám pocit, že tie ich zuby to zvládajú, že naše by to nezvládli. Ako to je teda s tou zubnou sklovinou? No, tak ja to skúsim ukázať aj na kameru. Takže keď sa pozriete na
ten chrup, ktorý má psík, tak on je v podstate mäsožravec. Ja viem, že je všežravec, ale stále má zachované tie znaky mäsožravca. Hej, mačka je čistý mäsožravec. Čiže prvý, ešte možno odpoveď na tú predošlú otázku je, prečo vlastne nemajú veľmi zubný kas, je to dané stravou. Hej? Oni v podstate majú minimum obilnín v strave, ak teda majú prirodzenú stravu, mačky v podstate žiadnu obilninu. A ak aj sa dostanú k nejakej, tak to je vo forme, keď zjede nejaké malé cicavce, ja neviem, myšku alebo zajka, tak tú obilninu dostanú v jeho žalúdku a v podstate sliny neprichádzajú viac menej s ňou do kontaktu, ani zuby, až teda žalúdok a pankreas. Tým pádom oni nemajú amylázu v slinách a tým pádom nevedia niektoré časti vlastne stravy, trebárs škroby natraviť tak, ako dokážeme my. Ale z tohto dôvodu, keď sa dostanú do kontaktu s lebkom, a to platí aj pre človeka, keďže štúdie ukazujú, že asi 4000 rokov dozadu staré vykopávky až prvýkrát ukazujú, že my máme zubný kas, je to presne od vtedy, čo sme začali pestovať obilie, tak psíkovia a mačky preto nemajú jednak na to enzymy a jednak hlavne nemajú na to stavané zuby a stravu. Takže oni majú tak, že mačky 0% a psi 6% psíkov má zubný kas. Ja dokonca toto nemôžem potvrdiť, ja mám nejakých vyše 800 odoperovaných pacientov so zubkami a z toho som mala 3 so zubným kazom, čo nedáva ani tých 6%. To je len k tej prvej časti. No a tá druhá, v podstate, keď sa pozriete na tie zuby, tak oni sú strašne uzunké. Áno. A sú pílovité. Oni sú určené vlastne na trhanie a trebárs prerezanie nejakých dôležitých ciev alebo kože, keď sa chcú dostať ku mäsku. Tým pádom oni vôbec nie sú určené na žúvanie. Hej, oni nemajú s čím žúvať. Čiže oni musia roztrhnúť a hneď prehltnúť. Ich vlastne žalúdočné šťavy a žalúdok je na to nachystaný a v podstate viac menej celú prácu potom už vykoná tá ďalšia časť traviacej sústavy. U nás my musíme predžuť. My máme veľmi veľkú časť našej stravy vlastne vlákninu a tým pádom máme mlynčeky. Naše zuby sú ploské a pracujú takto a ich sú v podstate veľmi uzunké a hlavne vysoko rôzne tvarované. Čiže pilky. Mm-hmm. Takže ja to vysvetľujem tak aj na mojej konzultácii, že predstavte si, že chceme naliať tekutú sklovinu na zuby a teraz si predstavte náš mlynček, nalejete na ňo, hej, nalejete na psí zubok, teraz to zatuhne, no kde sa viacej zmestí skloviny? No na náš zub. Ďalšia vec je, oni žijú oveľa kratšie. My žijeme 80 rokov, si dovolím už kľudne povedať, s tým, že oni žijú, ja neviem, 10, 15, dobre, nech do 20. A teraz si zoberte, že my keby sme mali zuby jemnejšie, tak v podstate nemáme šancu. Poviem ešte jeden príklad. Teraz som bola na nejakom inom školení a mali sme tam nadšenca pre tiež stomatológiu, ale zaoberajúcemu sa slonmi. A on mi dal takú otázku, či viem, kedy zomierajú slony. A to bola pre mňa veľmi šokujúca odpoveď. Povedal, že vtedy, keď im skončí 7. stolička. Majú iba stoličku, tá im rastie vlastne zo zadu dopredu, vždy väčšia a väčšia a keď 7. vypadne, tak umierajú od hladu. Veľmi veľa zvieratiek v prírode umiera od hladu vlastne, keď prídu o chrup. Takže tak, ako síce zabudáme na zubky, tak v podstate tie zuby sú dôležité. Takže vrátim sa naspäť. Tá sklovina je tá, ktorá nám chráni dlhodobosť toho zuba a v prípade, keď si ju zničíme, tak vlastne ničíme si aj možnosť príjmať stravu. Takže majú ich tenšie, nemajú ju kde mať. Tenšie a informácia, že zubný kas nie je to najčastejšie, s čím sa vy v svojej najmenej praxi. Časté. Čo je to najčastejšie? Už ste spomínali zlomené zuby a ešte, alebo... Paradentóza je veľmi častá. Tá je hlavne u tých malých psíkov a teraz mám pocit, že prevažujú tie malé psíky do toho stredného plemena a tie stredné sú chudáci, lebo oni majú aj paradentózy, aj zlomené zuby. Aj talianskí chrtíci, hej, sú ešte skôr to menšie plemeno a pritom sú tak hraví a skákajúci a neviem, proste vystrájajú tak, že si tými zubkami o zubky vzájomne vedia ublížiť. Takže zlomené zuby a luxované zuby sú vykrútené alebo vyklbené zuby a to sa deje vtedy, keď opäť vykonajú nejakú takú hravú činnosť, čiže predstavte si, že psík beží a teraz sa potkne, vonku je zamrznutá zem a on narazí papulou vlastne o tvrdé podložie. Môže to byť kameň, môže to byť zamrznutá zem, čokoľvek a v podstate si zasunie zubok do hlbších vrstiev alebo si ho popri tom potočí, alebo teda povytočí, povytiahne alebo mu vypadne. To vždy akože radím ľuďom, že ak ide o strategický zub, napríklad očný,
tak stačí rýchlo hodiť do studeného mlieka a ten zubok rýchlo volať a dobehnúť. My ho vieme nasadiť naspäť, dať tam vlastne strojček a zhruba za 4 až 6 týždňov ten zubok vieme vlastne uvoľniť, respektíve ten strojček a následne sa urobí endodontické ošetrenie vlastne zubného kanálika, keďže ten zub samozrejme odumrel, pretože cievna delta, ktorá ho vyživuje, je pretrhnutá, ale zub tam môže zostať. Trošku sa zastavím ešte, kým pôjdeme na tú ďalšiu časť pri tých zlomených zubov. Najčastejšie príčiny u vás v ambulancii zlomenín zubov. Aha. Čo je tou príčinou? Úplne najčastejšie, ale že úplne najčastejšie sú zlomeniny spôsobené vlastne lúskaním hrubých kostí, prípadne rohov a parohov. Hej. V podstate prvé školenie, keď máte ako stomatolog, sú zakázané hračky a nevhodné prídavky do stravy a to sú práve tieto. A čo je paradoxné, že strašne veľa ľudí príde s tým, že majú informáciu, že toto je vhodné na čistenie zubov. O chvíľku pochopíte, prečo to je absolútne nevhodné. Ale podstatné je to, čo sme si už pred chvíľou povedali, že tá sklovina je strašne tenunká, 6 až 10 krát tenšia ako u človeka. A zároveň v rámci vývoja, samozrejme, tá kvalita zubov sa mení, takže keď sú buď mliečne, alebo teda hlavne prvé zubky po prezubení, ešte mladunké, dospelé, tak oni majú jednak stále tú istú kvalitu skloviny, ale veľmi tenký dentín a čo je výrazná časť toho zuba je vlastne vnútorná ja to nazývam ako špongia, v podstate dreň alebo pulpa, teda vyživujúca časť toho zuba, ktorá zabezpečí to, že sa vybuduje potom to pevné telo. Tak si predstavte tento mladý zub ako vajco, teda so škrupinkou a s touto škrupinkou majú lúskať vlastne nejaké špikové kosti. Takže výborne. Typická zlomenina je potom zlomenina tohto obrovského strategického zuba. To je P4 pre vás, pre mňa to je 8. No. Ten nevidíme, ten je krásne schovaný pod tým líčkom. Čiže v podstate stane sa to veľmi často vo veku okolo 10 mesiacov u šteniat a prídu za mnou trebárs v roku a pol. Čo je problém je, že v tomto čase ešte keď sú to len rastúce mladé zuby, nemajú uzavretý koreň zuba a tento zub musíme vytrhnúť. Hej. Už keď je zavretý, vieme robiť endodoncie. Samozrejme vieme urobiť ošetrenia, ktoré zachránia niektoré typy zlomenín, ale musia prísť včas, trebárs do tých 24 až 48 hodín, vtedy vieme urobiť ošetrenie živej pulpy a zachovať zub živý, ale ak sa zmešká termín, tak je niekedy fakt zlá a musíme trhať. Ja tu ale musím položiť otázku. Barfovanie je ale záležitosťou aj kostí. Bavíme sa o hračkách, veľkých, ťažkých kostiach, ktoré žujú a nemajú výživovú hodnotu. Mňa skôr zaujíma, že kto vlastne určil, že ktorý typ kostí je vhodný. Lebo keď si zoberiete v prírode u vlka, budem sa teraz pýtať, a ja môžem? Čo si myslíte, že čo je najčastejšie nejaké jedlo, hej, ktoré vlastne má šancu vlk každý deň v tej prírode uloviť? To sú nejaké myši asi, alebo také hlodavce a to sú malé, tenké kosti. Alebo zajace, alebo nejaké vtáky, možno nejaká kačka, holuba, alebo vrabec, alebo niečo, proste to je jedno, hej. Čiže tá kvalita kosti, ktorú ja vôbec nevylučujem, že tam je úplne iná ako špikové kosti a veľké kosti veľkých zvierat. Druhá otázka je, ako často uloví vlčia svorka vysokú zver. Ťažko povedať. Ale ja to poviem, že na narodeniny a na Vianoce, hej. Čiže zase, dobre, možno strašne zriedkavo, ale okej, však oni to jedia. Len teraz, keď si predstavíte, kým to dobehnú, upachtení, možno ulovia, niečo staršie, mladšie, neviem aké. Teraz, keď to majú aj zabiť, to neznamená, že teraz to je automaticky uvarené na stole, ale musia prehrísť hrubú kožu so srsťou, musia to vykrviť, musia sa k tomu obrovskému kvantu mesa dostať. A teraz mi povedzte, ktorý vlk by sa ulakomil na kosť, keď má zdroj takéhoto množstva mesa. Čiže oni to meso trhajú, oni netrhajú kosti tam. No a potom nikdy nemajú čas si láhnuť pod strom a žuť kosť. Čiže jednoznačne, aby sme tak veľmi stručne povedali, na obhrízanie ako len pámlsok, nie je to pámlsok, lebo nezjedia to, ale špikové kosti, veľké kosti, len aby to jedli a určite nie parohy, tak toto nepatrí psovi. Ja tomu hovorím odpad z potravinárskeho priemyslu, čiže vyhodiť zo stravy a úplne všetko, to znamená veľké kosti, rohy, parohy, sušené kože, sušené uši,
Sušené penisy, sušené kopytá a chvosty. Preč. Dobre, čiže... Alebo ja budem veľmi rada, pretože keď to bude pokračovať ďalej, tak budeme mať stále viac a viac pacientov. No, čo by som nerada. Čo by ste nerada. Sme tu preto, aby sme vám odobrali pacientov. Tak som sa rozhodla dnes. Čiže toto, keď môžem poprosiť, tak dajte preč. To je veľmi dôležité, pretože hlavne marketing okolo párohov napríklad je enormný. A priznám sa, že aj ja to začala asi 5-6 rokov dozadu veľmi, že som rozmýšľala nad tým, že že možno, ale ako mať partnera veterinára je tiež niekedy dobré, tak ma vyviedol z omylu veľmi rýchlo a má to naozaj veľmi vážnu logiku. Poďme teda na zubný kameň a parodontózu. Toto je niečo, čo komplikuje život psovi nielen pri prijímaní potravy, ale už sme si povedali, že teda môže mať dosah aj na komplet na iné vnútorné orgány, na zdravie psa. Čo s parodontózou? Poviem vám možno mýtus, vyvráťte mi to. Nezľaknite sa teraz. Poviem, že do 3. roku psa nie je potrebné čistiť zuby alebo starať sa o zuby, pretože to je úplne prírodzené a proste tam v tej papuli sa ešte nestíha nič zlé urobiť. Až od 3. roku sa treba začať naozaj venovať tomuto chrupu a zubnému kameňu. Dobrý mýtus? Hej, super. Pekný? Ja ich poznám viac, ale tento som ešte nepočula, tak to si zase zapíšem. Dobre. Ja to zase vysvetľujem tak, že keď trénujete so šteniatkom, sadni, lahni, poď ku mne, tiež sa mu to nepáči na začiatku. Ale vlastne tým, že to robíte pravidelne každý deň a x-krát za deň, tak vlastne on to tak nejak zobere za svoje a začne to rešpektovať. Je to taká socializácia. Čiže čo tak pridať k tomu aj tú starostlivosť o ten chrup, čiže zo začiatku hrou a následne vlastne technicky správne naučiť ho, že do tej papulky leziete a že je to úplne normálne. Dokonca vieme ho naučiť na ten príkaz, že zuby. Vy ho aj používate pri výstavách napríklad, hej? Čiže prečo nie? Takže to je moja rada, že pokiaľ chcete niečo so psíkom robiť prirodzene a bez bolesti, tak je najlepšie od začiatku. No a či to stačí od tých 3 rokov, tak poviem to inak. V podstate v štúdiách je preukázané, že vo veku 2 roky, a je to jedno, či prídu majitelia so psíkom alebo s mačičkou na ambulanciu veterinárneho lekára, tak 80% psíkov a 70% mačičiek má nejaký zdravotný problém v ústnej dutine. To už je veľa, 80%. No to je 8 z 10 alebo 7 mačiek z 10. No tak to je veľa, čiže to je už ďaleko skôr pred tými 3 rokmi, to je prvá vec. A druhá vec je, že keď si to zoberete do čísel, tak je to číslo 1 ochorení na veterinárnej ambulancii, ale mám pocit, že číslo 100 poradí, kedy na to aj myslíme, hej, že vlastne je to síce jednotka, ale všetci si takto zoberú, zavriem papulu, zíde z očí, zíde z mysle a ochorenie nemáme. Tak nevýhoda vlastne ústnej dutiny je, že je schovaná a že ju nevidno. Ale v konečnom dôsledku ona nie je až tak schovaná, lebo my keď máme kontakt s tým psom, dýchne na mňa, hneď musíme vidieť, že niečo sa deje. Ale len to nikto nerieši. Ale berieme to tak, že čistiť každý deň zuby psovi, je to veľa. Údaj, možno správny, možno zlý. Čistenie 3-krát do týždňa je dostatočné na to, aby sme videli efekt na tom chrupe psa, pozitívny efekt, teda, že má ten impact na zdravie. Mám chápať, že to bol tiež mýtus. To je mýtus, áno, okay. alebo vyvráte mi ho. Je to mýtus. Dobre, poviem tak, že stačilo by, keby ste počas týždňa 3-krát dosiahli to, že by ku vám psík aj prišiel, že ináč by behal kade tade, ale 3-krát by sa zadarilo, tak by to bolo, že fajn. Nestačí. Takisto, keby ste mu dali príkaz sadni, láhni alebo štekaj a urobil by to len 3-krát do týždňa z tých všetkých povelov, tak tiež by to nestačilo. Tak to skúsme uzavrieť takto. A čo sa týka počtu, tak môžem si trošku času zobrať? No. Takže plak, to je vlastne
možno lepšie zrozumiteľné, keď poviem, že biofilm. Na to používam treba špeciálnu lampu, ale existujú špeciálne tablety alebo rôzne špongie s farbičkami, ktoré dokážu nafarbiť vlastne prítomnosť tohto biofilmu na zube, na sklovine. Sklovina je prirodzene hladká, tým pádom na ňu nemá šancu nič sa zachytiť, to znamená ani nejaký kameň. Ale biofilm je zmeska slín, bielých krviniek, ktoré v tých slinách vždy sú, potom baktérií samozrejme, ktoré tam sú a zbytkov jedla. Baktérie máme, zase zoberte tak, že ústna dutina je len súčasť vlastne tráviaceho systému a tým pádom vlastne tie baktérie sú v celej tráviačke. To vieme dobre, je to proste aj v čreve a tak ďalej. No ale nejak sa tam musia tieto baktérie dostať, čiže cez ústnu dutinu. A to, čo je na úvod v ústnej dutine, je citlivá na kyslík. To znamená, že hlavne teda baktérie, ktoré ľúbia kyslík, sú ľahko dostupné, ale to, čo je v schovaných častiach, trebárs pod ďasnom, tak to už sa mení zložením a môže to byť prevažujúce do gram negatívnych až anaerobných baktérií. Anaerobné sú tie, čo sú v čreve. A to sú už potvory, ktoré pri rozklade vytvárajú zápach, syrovodík. A to je to, čo vy cítite, keď vlastne psík má už teda nejaké vážnejšie stavy v ústnej dutine. Trebárs napríklad tej paradentózy. No a tým sa vlastne vysvetľuje všetko. To znamená, že ten biofilm sa vám tvorí za 6 až 8 hodín, takže je už viditeľný. Hej? On sa tvorí hneď po tom najedení, ale 6 až 8 hodín už mne stačí na to, že s tou lampou vám to tam ukážem. Najviac to vidno vôbec nie na zdravej sklovine, ale práve na rozmedzi medzi, možno, že to skúsim aj tu ukázať, medzi ďasnom a tým zúbkom. A je to kvôli tomu, že sklovina vlastne končí pod ďasnom v oblasti krčka a mení sa na cement. Je to drsné. Čiže v tej časti, kde je drsné, tak sa dokáže táto časť pekne uchytiť a začne si tam pekne žiť. Keď vlastne vy umyjete 2-krát denne zuby, to je jedno či sebe alebo psíkovi, tak stále stíhate vlastne zabezpečiť to, že jemným pohybom, treba s kefkou, dokážete tieto ešte mazlavé časti odstrániť preč. V podstate jedine tak, lebo ani moje nástroje pri veľkej hygiene toto nedokážu odstrániť lepšie, ale pokiaľ vy neumiete tie zuby 3 až 4 dní po sebe, tak aj tie baktérie robia nejaký proces a oni pod tým ďasnom rozkladajú tie zbytky jedla. No a ja to poviem vždy tak laicky, že ono z tých natrávenín, ktoré oni vlastne rozkladajú na menšie molekuly, tak vytvoria už také látky, ktoré sa spájajú do kryštálov a vzniká vlastne zubný kameň. A vy ten kameň strašne dlho nevidíte, len ho vidíte už keď vyrastie spopod ďasna von a je viditeľný na tej sklovine, ale on základ má na tom drsnom prechode na ten cement. No a tým len chcem povedať, že treba 3 až 4 dní iba na to, aby sa to už menilo na ten kameň. Čiže vy pokiaľ mi poviete, že 3-krát do týždňa, tak ste to akurát nestihli. Aha, takže som po termíne. Ste po termíne. Dobre, tak aby sme boli trošku taký praktickí. Uzavrieme to tak, že pravidelne čistíme, čistíme zuby, učíme psa od útleho veku, čiže od šteniatka, nejakou formou hry, aby si zvykal na tú zubnú kefku, alebo môžeme používať tie nástavce na prsty, alebo ako mi poviete? Môžete, máme ich aj tu. Len oni nesplňajú tie technické parametre, ktoré potrebujeme na tie ako kvalitné umývanie zubov. Hej. Čiže to potom poviem neskôr, ale začať môžete s hocičím. Za mňa, keď sa pozriete na hrúbku prsta a hrúbku kefky sú v rôznych veľkostiach. A tá je ináč trošku iná ako ľudská, tá kefka. Hej, tá je veterinárna. Čiže ona má úplne inú šírku oproti prstu, čiže za mňa toto môže byť niektorým psíkom vyhovujúce, lebo cíti majiteľa, ale nie každý. Takže treba sa rozhodnúť, ale v závere dňa potom treba prejsť na serióznu kefku, ktorá zodpovedá parametrami pre väčší komfort toho psíka aj väčšiu kvalitu ošetrenia. Pani doktorka, môžeme prejsť asi k tej praktickej časti, pretože aj u psov je dôležité vedieť, ako čistiť tie zuby, tak ako aj u nás, aby sme si tým nevytvorili ešte nejaký iný problém, čo sa týka ďasna. Ale zaujala ma tá zubná kefka, lebo nie ľudská zubná kefka, lebo ten tvar zubnej kefky ľudskej je vhodný pre čistenie. Jednoznačne, no. V čom je rozdiel?
V zubnej kefke teraz začnem. Poviem k zubnej kefke. Keď si všimnete, tak mäkká je rovnako ako vlastne naša ľudská. Hej? Pozrite, ako ju viem ľahko stlačiť. Čiže prvá vec, zásadne nepoužívať tvrdé kefky, pretože sklovina je jemnejšia ako u ľudí. 6 až 10 krát. To znamená, kvôli tomuto musí byť mäkkunká. Ďalšia vec, ktorá je iná, je, že je v tvare trojuholníka. To znamená, že keď ideme naslepo, lebo ideme naslepo popod vlastne to líčko, tak ideme do tvaru trojuholníka tuto vzadu. Je tu taký uhol pri zatváraní vlastne papulky. Ľudská je vždy hranatá, keď si predstavíte, málo kedy sú trojuholníkové. Takže vlastne dostanem sa úplne až nakoniec a zároveň nespôsobím psíkovi žiaden nejaký diskomfort, takže je veľký predpoklad, že nám to dovolí. Ďalší rozdiel je, že je ináč strihaná. Neviem, či to je vidno na zábere, ale je vyslovene prestrihaná na rôzne výšky. Ono keby potom niekedy možno bude príležitosť, by ste videli, že vlastne zúbky u psíka majú tvar vlastne takého srdiečka, takže v podstate pod ďasnom vytvárajú takýto vždy dutý trojuholník, ktorý nedokážete plochou kefkou vyčistiť, ale pokiaľ je prestrihaná, tak sa dokážete vlastne pomedzi tie zúbky pekne dostať, aj keď sú natesno u tých menších plemien a pekne dokážete vlastne vyčistiť tie časti práve pod ďasnom, ktoré sú najdôležitejšie. Poďme teda na tú maketu. Idem čistiť zuby. Ako by som mala správne postupovať? Teda, natrénovať alebo už ošetrovať? Dajme natrénovať. Ja odporúčam ľuďom, že zo začiatku to berme ako hru, takže kľudne na svoj vlastný prst dať pastu, ktorú má rád. Neverte na žiadne Harry Potter zázračné pasty, keby také boli, ľudia sú leniví, umývajú si nimi zuby oni. Takže pasta musí chutiť a hlavne dávať pozor na to, ak máme alergika, aby ona nebola tiež tá, ktorá mu môže zhoršovať stav. Ešte k tej páste, špeciálne pásty pre psov, nie ľudské, pretože ľudské okrem toho, že môžu obsahovať teda aj rôzne umelé sladidlá, xylitóny a tak ďalej, môžu obsahovať látky, ktoré psovi škodia a nemôžu ich hltať. Tak. Ale tá psia je špeciálne urobená aj na to, že aj keď ju pes prehltá, tak mu neškodí. Čiže len určené pre psov. To je prvá zásadná vec. Druhá je, že nerobia penu. A tretia je, že mu chutia. Hej, čiže rád ja to veľmi rada zase robím tak, že na ambulancii dám na výber niekoľko pás a ten psík si sám vyberie, že ktorá mu chutí, ale samozrejme treba sa riadiť ním, čiže treba nájsť tú, ktorá mu vyhovuje. Čo sa týka vlastne toho, tak tréning potom prebieha tak, že len povedať meno psíka, povedať, že zuby a dávať mu len olíznuť tú pastu z prsta a môže si utekať preč. Čiže naučiť ho, že na zuby ide a dostane niečo. S tým, že väčšinou odporúčam ľuďom nedávať to kolmo, oni potom nechápu, čo chceme a či sa ideme byť alebo proste niečo. Takže stále z boku, hej? A pohľadiť ho a nech uteká. Keď to už akože zvláda, ja nehovorím, že 3 dní alebo 1, koľko treba. A potom pokračujeme podľa toho, ako sa on vlastne k tomu stavia. Čiže ďalší krok je, že môžete kľudne vtedy začať vlastne s touto prstovou kefkou. Je to stále len kvôli tomu prstová, že cíti vás. Je dobrá kvôli tomu, že si ju viete zafixovať na susedný prst a viac menej znova ju obtočiť pastou a to isté stále zavolať, pes, teda psíkovi meno povedať a jeho teda príkaz na ten zuby, z boku dať olízať, môže utekať. Ďalšie dni, keď už to zvládol dobre, už ideme na drzovku a dotýkame sa už vnútorných častí ústnej dutiny. Nelezte do papule, dovnútra, toho odstraší. Či len z boku, z vonkajšej strany stačí. To znamená, že už ideme na drzovku a už to nemeniť, už proste stále takto. Samozrejme, ak má blbý deň a chce len olíznúť a utekať dobre, ale ak by to malo byť zase iba trend, tak treba ho naviesť na to, že budeme sa dotýkať. A keď toto zvláda dobre, začíname techniku. Ideme z ďasna na zub. Čiže z ďasna na zub. Hej? Z hora dole, keď je to... Z ďasna na zub, z ďasna na zub a zároveň z druhej strany samozrejme. Čo sa týka vnútra, to by som nechala fakt na veľmi individuálny prístup, čiže ak sa ani nikdy nedostaneme do stavu, že by bol schopný, tak ja som vďačná aj za tú vonkajšiu stranu. Psíkovia sa nevedia
takto ani olízať, hej. Napríklad. Ale zvnútra si to vie nejakým spôsobom. Ako tak, hej. A hlavne najväčší kľud na rast, či už samotných kolónií baktérií, ktorých je 300 až 600 druhov, je vlastne práve na tejto časti, kde je kľud pod tými líčkami, je tam vlhko, je tam teplo, čiže tuto nemajú kľud, tu väčšine behá jazyk a nejaké proste kľudne aj strava a tak ďalej. Čiže toto je tá najkľudnejšia časť. Takže v podstate, keď zvládneme z vonkajšej časti ošetrovať kefkami a pastou zúbky, tak je to dosť veľa už, pretože ten kameň väčšinou, ak je hlavne správne narastená papulka, rastie z vonkajšej strany dovnútra. A vy pokiaľ dobre udržiavate zubnú hygienu z vonkajšej strany, tak tá vnútorná fakt už nie je veľký problém. A na najvyš k tomu ďalšia informácia, samozrejme aj my, aj pri dobrej starostlivosti o chrup chodíme na dentálnu hygienu, lebo sú isté časti, ktoré si nevieme proste vyčistiť a to už je práca tej dentálnej hygieničky. Tak ak by toto mal byť problém, tak ja to už spravím v tej anestéze, ale na druhej strane aj ten môj komfort práce pri tej starostlivosti majiteľa, ktorý je poctivý, je potom aj na tom vnútri fakt banálny. Proste je to fakt super. Takže naozaj stačí aj z tej vonkajšej. Sú loptičkári, ktorí majú radi loptu a chcete si vy trošku nejakým spôsobom uľahčiť prácu, tak mu treba tú loptu nechať a vám sa trošku ľahšie umývajú zuby, hej, keď je tu tá lopta vo vnútri. No a čo sa týka vnútra, samozrejme mám aj majiteľov, ktorí dokážu vnútro čistiť, takže prečo nie? A mám jednu pikošku a ja ich tu aj teda spomeniem. Psík sa volá Trial a je to border collie a ten psík zažíva vlastne všetky možné typy ošetrenia. Oni používajú medzizubnú kávku aj niť uňho. To keď sú fanatici majiteľi. Ja akože tiež nechápam, lebo to je akože nad už moje pochopenie, ale je to super, pretože samozrejme aj majiteľ, keď sa na mňa usmieje, tak to vidno, že oni sú je zameraný na to. Veľmi, ale ten psík proste fakt nemá 3 roky čo u mňa robiť, pretože ten stav chrupu je výborný. Ale do tohto extrému nikoho netlačím, čiže štandardne, dvakrát denne. Keď sme tu menovali, ja mám tiež známych, ktorí od malička, od šteniatka učili presne týmto spôsobom a ich pes bol taký rád, keď išli vlastne s tou zubnou pastou a mali už potom aj kefku a tešil sa a stále hovorili, náš pes má zuby ako puskaver, ako puskaver a naozaj akože, ale celoživotne. Tak. Oni proste každý deň a celoživotne. Môžem ja teda touto starostlivosťou sa postarať o to, že nebudem potrebovať vás ako... A prišli ste o pacienta. Na nulu sa to nedá, to je to, čo som spomínala, že vlastne aj my chodíme k dentálnej hygieničke. Zhodou náhod zajtra idem jak svojej. Takže toto sa úplne nedá povedať. Ale dosah to má na dve veci. Jednak častosť, ako často musíte priznať to veľké ošetrenie, to sa posúva na oveľa dlhšie termíny. U toho triala fakt stačí raz za 3 roky. Ale normálne, teraz si povedzme to, čo sa odporúča v protokole, tak malé plemená raz za 6 mesiacov, veľké plemená raz za rok by mali chodiť. Ja v mojej praxi vidím, že mám naozaj šteniatá, ktoré od začiatku u mňa začali a pracujú s tým. Maltezák, Lumi, napríklad chodí zhruba raz za 10 mesiacov až raz za 12 a je to maltezák, lenže starajú sa o tie zubky doma. A rovnako taliansky chrtík, ktorého si tak vybavujem, ktorý pravidelne má ošetrované zubky, tak tiež viac ako raz za rok mu netreba. Ale mám potom veľké plemená, ktoré by správne mali chodiť raz za rok a tiež tento trial sa starajú, tak on sa dostáva na tie 2 až 3 roky. Ale takto, on nie je ten, ktorý príde po 3 rokoch. On mi volá každý rok, hej. Takže ja tam nemám čo robiť, čiže ja ho posúvam. Takže normálne protokol je malé plemená raz za 6 mesiacov, veľké raz za rok. S tým, že pri dobrej starostlivosti prvá vec, čo vám to prinesie, je, že prídete menej často. A druhá vec je, že tá dĺžka ošetrenia, keby ste zase videli odborné knihy k tomu, napríklad Bruck Niemec, má to krásne spracované, tak bežné ošetrenie štandardného dobrého chrupu, treba z môjho triala, trvá 70 minút. Je to kvôli tomu, že 42 zúbkov majú títo psíkovia a hygiena má nejaké postupy, ktoré musíte urobiť. Takže 70 minút trvá len štandardná hygiena, keď ju spravíte tak, ako sa má. Ale v momente, keď ten psík má zlú kvalitu zubnej hygieny, tak sa nám to predĺžuje a je tam popisovaná dĺžka 240 minút, čo musím potvrdiť. 240 minút, si zrátajte, koľko je hodín. Čiže dobrá pípločka je s tým potom. To je 4 hodiny. Hej, čiže to je šialené. No a teraz... Takže keď sa doma staráte, častosť je menej častá a zároveň kratšie ošetrenie u mňa.
Teraz sa rozprávame o odbornom zásahu, odbornom ošetrení. Tak. Čo si mám ja predstaviť pod pojmom odborné ošetrenie? Prídem s psom k vám, poviem, chcem dentálnu hygienu, alebo pozrite sa mi teda na tie zuby. Čo je toto odborné, čo ja mám u veterinára dostať, alebo dostanem ja, môj pes. No, u nás teda máme už oskúšaný a dobre zabehnutý systém, že ja nepríjmam pacientov len ako na telefón, čiže musia prísť sa ukázať, aby sme vedeli sa spolu porozprávať o tom, čo tam je, čo tam predpokladáme, že tam asi bude, keď teda psíka už dáme do anestézie a budeme vyšetrovať. A následne urobíme kalkuláciu, aby sa majiteľ dostatočne zavčasu vedel rozhodnúť, či vôbec chce ísť ku nám. No a čo to teda obnáša? Takže príde ku nám, predtým musí mať urobené predoperačné vyšetrenie, to znamená štandardné u mladých psíkov a bez genetického zaťaženia hematológia, biochémia. V prípade, že máme predispozíciu na nejaké genetické ochorenie, kľudne srdcové, tak navyše vyšetrenie srdiečka, MDR jednotky napríklad zásadne dávam všetky rizikové plemená vyšetriť, aby sme si boli istí, že môžem ísť kľudne do anestézy bez zmien. To sa chcem opäť, tu vás trošku zastavím v tom procese. Anestéza. Častý problém a povedia, ja nejdem na to čistenie zubov s psom, pretože ja nechcem, aby môj pes išiel do anestézy. Alebo čo sa s tým dá robiť? Je nevyhnutná? Toto poviem, ale to je veľmi široká otázka, možno sa k tomu ešte vrátime. Takže prvá vec je včera presne konzultácia, pacient 14 rokov, dvaja veľmi zlatí majitelia. S tým, že ale kočka to tak nejak nerieši, proste nemá k tomu taký blízky vzťah, až od včera, teda do včera. A majiteľ zase sa bál. A keď sa pýtam čoho, tak skoro vždy vyskočí, že anestézii. Takže do 14 rokov sa neboja o anestézii, alebo boja sa oni anestézy. A v 14 sa bojím zase ja, lebo do 14 som mala zdravého psíka, aj v podstate sme mali robiť len zuby a 14-ročný príde, už má kardio ochorenie, treba aj obličky, kľudne aj nejaký pankras, čo aj tento mal, hej, samozrejme. A s týmto všetkým a s tým hrozným chrúpom, ktorý má na tých možno 240 minút, a to som ešte len spravila hygienu, tak máme ísť do bezpečnej anestézy. No, tak to je už iná výzva. Hej. Zase dostali sme sa do stavu, že veterinárny stomatológ je aj výborný anesteziológ, pretože nám do toho celkom chodia aj kolegovia, ktorí teda stomatológiu nemajú naštudovanú a začnú si teda robiť nejakú hygienu a nejaké ošetrenie. Veľa vecí sa zanedbá, či už teda u kolegov, alebo hlavne teda v salónoch, ale následne sa tým pádom posúvajú problémy, ktoré sa dostanú do ťažšieho štádia a do štádia, kedy máme psíka vo vyššom veku s mnohými ochoreniami. Čiže chceme, nechceme, my stomatológovia musíme mať brutálne zvládnutú anestézu, lebo musíme sa vedieť vyhrať s pacientami s rôznymi inými chronickými ochoreniami. Takže uzavriem to tak, že čo najskôr prísť. Anestéza je v dnešnej dobe na vysokej úrovni. Podmienka je predoperačné vyšetrenie. To znamená ísť do anestézy a nevedieť vlastne, koho uspávam, je asi nevedomosť, si myslím. Neviem, čo iné tomu mám dať, aký názov. Lebo by ste sa divili, ako veľa aj mladých pacientov identifikujeme práve kvôli tomu, že majú nejaký problém. Včera sme robili psíka, ktorý je 4-ročný, čistokrvný, a kolegyňa zachytila šelest s tým, že samozrejme máme monitor a tak ďalej, takže nejaké parametre sme tam zachytili a odporúčili sme im ísť ďalej na ďalšie ošetrenie. Vďaka tomu, že vieme robiť anestézy špecifikované alebo špeciálne pre rôzne ochorenia, tak proste on dostal kardio protokol, ale toto je niečo, čo by malo byť štandard pri každej anestéze. To znamená, či ide o stomatológiu alebo čokoľvek iné. Čiže je otázne, či by nebolo možné u týchto psíkov niektoré ochorenia zachytiť skôr. Takže podmienka dobrej anestézie je mať predoperačné vyšetrenie a znalosť toho celého stavu zdravotného u psíka. No a potom vlastne už ideme ošetrovať. Zákrok. A ja len možno, kým prídeme k tomu ošetreniu, anestéza, možno aj finančná nákladnosť vedie často ľudí k tomu, že povie, tu som dostal ponuku, veľmi je teraz moderné v salónoch, alebo amatérsky doma.
že si s rôznymi pomôckami pomáhajú a odstraňujú ten zubný kameň. A hovoria, super, je to nádherné, ale je to naozaj riešenie? Kde je tam tá skrytá záhada za tým všetkým, alebo problém? Sarkasticky poviem, že tak ako kosti a tie parohy mi vlastne vyrábajú pacientov, tak ja som vďačná za tie salóny, pretože ja dostávam parádne prípady potom. Ale to bolo akože vtip, pretože naozaj, poviem to tak, sú krajiny, kde je to trestné, hej. U nás proste... Zatiaľ sa to nie, dá, ale... Ale nechcem povedať, že sme jediní. Hej, veľa krajín má s týmto problém. To znamená, že ja to poviem asi tak. Ja mám strašne rada svoju kaderničku. Strašne. Proste dokáže urobiť neuveriteľné veci s mojimi vlasmi. Ale v živote si nedovolila mi ponúknuť, keď sme sa bavili a pozerali sme sa do zrkadla, že by mala nejakú odvahu hodnotiť môj chrup, prípadne ešte do ňoho vstúpiť. Hej? No. A čiže... ja nerozumiem, kde toto vzniklo, že v salónoch vlastne sú takisto odborníci v podstate na ošetrovanie srsti a ja si zďaleka nemyslím, že ja by som im konkurovala vo svojich aj praktických zručnostiach, aj možno v istom zmysle proste vedomostiach, tak nerozumiem, že kde nastala ten zlom, že vlastne vstúpili do ústnej dutiny. A čo môže takýto neodborný zásah vlastne spôsobiť? No, hlavne... Aj keď sa to nezdá, možno na prvý... Záleží strašne od toho, čo povystrájajú, ale keď to skrátim, tak vlastne strašne oddialia ošetrenie chrupu na odbornej úrovni. To znamená, že dostávajú nás do situácie, že totiž ošetrenie na stomatologickej ambulancii to nie je hygiena, to si všetci zamieňajú. Hygiena je len začiatok celého ošetrenia a je to len to, že ja si urobím takmer sterilné prostredie na to, aby som mohla nejaké ďalšie úkony urobiť. A ja vlastne potom následne robím rentgeny, na základe ktorých stanovujem diagnózy a tie potom určujem, čo s nimi ďalej. A v prípade, že príde pacient zavčasu, tak ja strašne veľa vecí dokážem ošetriť tak, že psík o chrup nepríde. Ale pokiaľ mi ten psík príde už v neskorých štádiách, tak v podstate ja už nemám na výber, ja už môžem len vytrhnúť. A to ešte nehovorím, že sa x-krát stane, že v tom salóne proste tie zuby aj vytrhnú, čo je neuveriteľné. Je tam totálna neznalosť počtu koreňov. Korene nie sú stabilné, proste môžu byť aj odchýlky, niekto má mať 3, má 4, podobne. Čiže keď niečo robíte, musíte vedieť, čo robíte. A hlavne, ja si neviem predstaviť, že by som niečo v ústnej dutine robila bez rentgenu. To je ako keby ortoped v podstate robil niečo a nemal na to obrázok. Ale vy ste aj vraveli, že v svojom vlastne ošetrení idete pod ďasno. Pod ďasno, presne tak. A ja dlho nevidím, čo sa pod tým ďasnom robí. Aj keby som to chcela doma nejakým spôsobom riešiť, nemám šancu, takisto to nemajú šancu urobiť oni. Nikto. Len si budujem ten problém a okrem toho môže tam dôjsť aj k poškodeniu nejak toho ďasna. Jedna vec je poškodenie a druhá vec je, že naozaj v podstate tam sú dve veci, alebo aj tri. Biele zuby neznamenajú, že sú zdravé. Hej. Tí psíkovia nikdy nebudú robiť moderátorky ani hercov, to znamená, nám nejde o estetiku a v prípade ani človeka nejde len o estetiku. Hej. Aj u psíka ide hlavne o zdravie. Zdravie začína niekde v oblasti toho krčka a hlavne koreňov. To znamená, že to, že má niekto na vizuálne proste biele zuby, to je na oko, tak to ešte neznamená, že ich má zdravé. Čiže je to strašné nepochopenie, čo vlastne znamená ošetrenie chrupu u psíkov. Čiže ja by som to skrátila tak, že nedávať to robiť tam, kde nie je profesionálne ošetrenie a radšej to v nižšom alebo v skoršom veku dať prvýkrát pozrieť u odborníka a následne proste sa zorientovať a vedieť, čo ako ďalej riešiť s tými zubkami. Napríklad, poviem príklad, máme brachycefalické plemená, tie majú rôzne pokrútené zubky a toto je typický príklad z Rakúska. Veľmi veľa mi tam chodí šteniat. Teraz sme 7. januára sme robili 3-mesačné šteniatko border collie, alebo Sheltie to bola. S tým, že prišli zavčasu, pretože má anatomické nepomery, čiže mal oklúzie, hej, v podstate podkus, predkus a tieto veci, ktoré vy nazývate trochu inak ako ja.
A oni to riešia, prišli 9 týždňové bolo, aj pred Vianocami, ale keďže nemalo dobrý vek na anestézu, dohodli sme sa, že ako budú chrániť, aby si nehryzlo podnebie a 2 dní pred dosiahnutím 3 mesiacov sme to riešili. Čo je dôležité? Ja ako stomatológ dokážem identifikovať aj takéto problémy v papulke a už šteniaťa regulujem počet zubov tak, aby následne mu rástol menší počet zubov, ale v dobrom postavení, pretože to je optimálne obdobie. A následne vlastne predídem predispozíciám na iné ochorenia v ústnej dutine. Čiže toto naozaj dokáže nie len, že bežný veterinár, ale musí to byť stomatológ, hej. Čiže ošetrenie v ústnej dutine to nie je len tá hygiena, ale to je strašne veľa iných vecí, ktoré treba ovládať a vedieť s nimi naložiť. No, asi tak. Zaujalo ma to, čo ste vraveli, že sú tam rôzne anomálie, čo sa týka rastu sánky, úzka sánka, skrátená sánka, aby sme sa vyhli tomu, my hovoríme predkus, podkus, alebo vpáčané očné zuby do ďasna. Čo s tým vieme robiť? Alebo možno začneme od začiatku. Pravdepodobne ten problém vidíme už úplne u šteniaťa, u malých psov, čiže u toho dospelého, keď vidíme, tak máme nejakú istotu, že už v rannom veku sme to mali, alebo mali sme to vidieť. Čo s tým veterinár môže teda robiť? No, tieto diagnózy nepatria do rúk bežného veterinára. Toto je vyslovene už na špecializované pracovisko, ale rozhodne to netreba zanedbať. Čiže za mňa, pokiaľ je všetko v poriadku a genetika je fakt dobrá, tak ja si myslím, že by nemal byť žiaden nález alebo odchýlka. Hej, to je ideál. Potom sú tam malé odchýlky. A to hovorím, že možno 1-2 mm. A je jedno, či to je pre vás podkus, predkus, pre mňa maloklúzia 2, 3, prípadne 1, 4, ale dôležité je, že prečo to vzniká. Môže to naozaj vzniknúť len kvôli tomu, že zárodočné listy, ktoré vlastne určujú rast zúbkov, tak sú trošku oddelené a pre dolnú, teda sánku a pre hornú čelusť sú 2 odlišné. To znamená, že keď sa začnú teda tvoriť zúbky a rastie celá papulka a celé telíčko, tak keď sa pozriete na to, ako máme tieto 2 časti spojené, tak sa môžu navzájom predbiehať. A prebieha to až do toho 1 roka. Čiže pre mňa, ako aj špecialistu, je veľmi ťažko povedať, keď príde niekto s malinkou odchýlkou, že či to naozaj tak aj zostane. Čiže paniku netreba robiť, ale je dobré sa prísť ukázať a začať sa o tom rozprávať. Pre mňa ako lekára sú iné dôležité veci ako pre vás, pre chovateľov. Chovatelia by mali, a ja by som bola veľmi rada, keby to tak bolo, mali dozrieť na to, že by im v chove fakt nezostali problémové jedince. A ja rozumiem tomu, že existujú veľmi, veľmi raritné plemená a tam sa to úplne nedá, že vyradiť z chovu, ale dá sa manažovať, že dať si potom ale pozor na to, že keď mám problém, tak nájsť partnerov, ktorí vytlačia tento zlý gén z toho génomu preč a možno nie po jednom vrhu, ale ďalšie generácie. Čiže to je jeden veľmi špecifický prípad. Ale máme bežné plemená, ktoré nepotrebujú sa s týmto takto hrať. A tam by bolo výborné, keby ste tieto jedince zastavili. Veď dobre, veď sa stane, je to príroda, ale najhoršie je podvádzať. Čiže nejakým spôsobom nás tlačiť veterinárnych lekárov do toho, aby sme robili nejaké korekcie, ktoré vám v podstate prekryjú len estetický problém, ale neriešia genetiku. Toto je veľmi dôležité, pretože ja ako stomatológ ja nemôžem robiť nič, čo sa priečí s etikou vlastne Európskej spoločnosti veterinárnych stomatológov a ja tieto veci musím jednak navrhnúť, aby teda chovatelia sa rozhodli tohto jedinca sterilizovať, ale hlavne zapísať, nepoužívať v chove. Áno, presne tak. Áno, presne tak. A zapísať do rodokmeňu, že úkon, ktorý som vykonala v danom termíne, bol z tohto a z tohto dôvodu. Hej. V Rakúsku napríklad to majú tak, že majú poistených mnohých psíkov, ale poisťovňa napríklad tieto úkony neprepláca. Hej, genetické. No a teraz naspäť. Ja ako lekár, ja nie som povinná riešiť vôbec, či to má alebo nemá byť v chove, ale
tlačím na to, že... Welfare psa, čiže to blaho pre psa. Ja mám presne welfare. To znamená, že ja musím zabezpečiť to, že ten psík nebude trpieť, lebo vo finále my sme spôsobili jeho problémy ako ľudia tým, že ich rôzne upravujeme oproti tomu vlkovi a vlastne tie bolesti a vôbec všetko, čo s tým súvisí, ja by som mala ošetriť. Čiže áno, ja keď takéto niečo vidím, tak to začnem regulovať. Treba z prípad tej šelty a povyberám zubky, ktoré sú zbytočné. A poviem iný prípad. Teraz sa mi nakopili tieto šteniatá, všetko v Rakúsku. Mám tam psíka, ktorý bol síce túlavý, má niečo z genetiky nemeckého ovčiaka, ale má 6 cm rozdiel medzi sánkou a čelusťou. Voláme ho, že Štefan, ináč je to Lucy. No a tej sme takisto museli mať tú zúženú sánku, ale ono je to dané aj tou krátkou sánkou, čiže museli sme jednak vytrhávať mliečne zuby, ktoré jej proste nevypadnú samé, ale to nie je prirodzené, je to genetika, proste prirodzene tie zuby vypadnú, hej, čiže už to je znak, keď mi nejaké zuby nevypadnú, že to nie je normálne, hej. To je prvá vec. Druhá vec je, že samozrejme mnohokrát u nich sú tie očné zubky, to je jedno, ktorej, či čeluste, či sánky, jeden alebo obidva stiahnuté. Čo ja môžem s tým urobiť? Je veľa vecí. Keď prídu zavčasu, hra s loptičkou, to znamená, že je to namiesto strojčeka, je to lacné, je to rýchle. Treba vedieť, akú loptu a tak ďalej. Treba sa prisporadiť. To nie je tak, že ja to doma poviem kamošovi a budú to robiť. Ja to musím sledovať, pretože ja tam regulujem aj iné zuby, nielen tieto dva. Ale čo je ďalšia vec, môžem robiť rôzne nadstavby proste na tie zubky a regulovať smer ich rastu. Prípadne veľakrát sa stane, že my sa staráme o strategické zuby. Strategické zuby sú vlastne očné zuby a horné P4 a dolné M1, ktoré v podstate vždy chceme zachovať. Ale v prípade, že mám nejaké nezrovnalosti v pomere zubov, tak som ochotná oferovať nejaké zuby. Čiže veľakrát mi zavadzia táto trojka tu a keď chcem vlastne upraviť, aby tie dôležité zuby tu zostali, tak vlastne môžem vytrhnúť buď hornú trojku, dolnú trojku. To ale musí vedieť človek, ktorý to robí. Nie len tak, že sám sa rozhodne. A vedieť predvídať, ako sa tie zuby budú vyvíjať. Ja keďže už nás aj čas trošku tlačí a množstvo vecí zostalo nezodpovedaných, len k týmto zúbkom, tak ako ste vraveli, zub, ktorý nevypadne, tam už vzniká pre vás odborníka otáznik. Veľmi často sa stretávame, že je, dajme tomu 5-6 mesačný pes, ktorý má zdvojené očné zúbky, má proste tých zubov množstvo. Kedy je správne tie prebytočné alebo tie mliečne zuby dávať odstraňovať? Toto je veľmi ťažká otázka. Ja som zistila v mojej praxi, hej, že u Pomeranianov napríklad sa snažím to trošku potlačiť a okolo toho 10. 11. mesiaca. Ale za toto by ma asi školitelia bili, lebo v podstate už 5-6 sa odporúča. Ja sa skôr riadím veľkosťou a váhou toho plemena, lebo áno, aj tá anestéza je súčasť toho úkonu a tá váha je dosť dôležitá. Čiže napríklad tých 2,5-3 kg je ideál, keď ten psík má Pomeranian, možno také váhy ani nedosiahne, ale nechcem ho 700 gramového uspávať. Takže niekedy čakám a je pravda, že u týchto menších niekedy v tých 11 to vypadne ešte samo, ale po 11. mesiaci už určite nič nevypadne. Už som sa s tým nestretla. A čo to môže spôsobiť, keď to nevypadne? No, prvá vec je, že tie trvale, ktoré rastú následne, idú do nesprávnej polohy, takže to je veľmi dôležité, ale veľmi často, keď tie zuby zostanú a dlho, bežne sa na Slovensku stretávam s tým, že 6-7 roční prídu zrazu, že si všimli, že teda majú žraločie papulky, majú strašne veľa zubkov, paradentózy, pretože tam nie sú dostatočné vzdialenosti medzi zubmi a máme problém. A sme zase tam, kde sme začali. Dnešný podcast sa končí. Ja ale som si vedomá toho, a myslím, že všetci, čo tu sme si toho vedomi, že zostalo množstvo nevypovedaného a preto by som rada pozvala na živý vstup pani doktorky na rozhovor s pani doktorkou v facebookovej skupine Chovateľský kampus, ktorý pre vás pripravujeme, preto prosím, sledujte nás. Píšte nám otázky, pretože všetko, čo ešte je potrebné, a je toho strašne veľa. Ja som nečakala, že až toľko, priznám sa, myslela som, že to dáme ľavou zadnou. Máme veľa čo ešte rozprávať, takže sa budeme tešiť práve na vaše otázky, aby sme boli konkrétni, zodpovedali to, čo vás zaujíma, a ďakujeme, že ste nás sledovali.
Ak si myslíte, že tieto podcasty sú dôležité pre vás a sú zaujímavé, dajte nám odber a like. Je to veľmi dôležité, aj keď sa zdá, že je to nepodstatné, ale je to podstatné a my vám veľmi pekne ďakujeme, že ste s nami boli celý čas. Ďakujeme. Dovidenia.